Vo svete existuje množstvo kurióznych múzeí, napríklad Múzeum rozbitých vzťahov v Záhrebe. Návštevník objaví najrôznejšie predmety spojené s ohrdnutou láskou, od naivného obrázku cez plyšového medveďa až po srdcervúci list. Ojedinelé múzeum v Bostone zase vystavuje údajne najškarečie diela neznámych umelcov. No ale toto... Islandský Reykjavík sa chváli islandským falologickým múzeom, ktoré ponúka najväčšiu zbierku penisov na svete. Kurátori sa tu starajú o 280 exemplárov od 90 živočíšnych druhov. V roku 2011 sa zbierka dokonca rozrásla aj o mužský prírastok. Po svojej smrti ho múzeu daroval 95-ročný Paul Risen. Neviem, či dobre čítam. Známy islandský Casanova. Kde ale sa to dá vidieť? On ho daroval, ale že ho nepotreboval už oveľa skôr. Ona, ty čo si sa to opýta? Počuli ste ju, prvá otázka, kde sa to dá vidieť? Ty už ani nepozeraj na to. Ale ja napríklad za mladá som chodila rada tancovať a už teraz na... Staré kolena sa hodí v mojom prípade. Tak na staré kolena chodievam do múzeí a naozaj si pozerám. Ako exemplare. Exponát. A jedna, tá pani, čo tam stráži tie... exempláre som chcela povedať, tie exponáty, tak keď ma videla, spoznala ma, hovorí, jej, pani Feldeková, zase ste tu, to som rada, že máte rada históriu, viete, darmo, no, vy ste taký muzeálny typ. Ale v Moskve existuje múzeum vodky. A bol tam môj kamarát, múzeum vodky naozaj, a je tam vraj okolo 50 000 exponátov vystavených druhov vodky. A bol tam kamarát, tiež z Košic, na exkurzii a som sa spýtal, že aká vodka bola najlepšia. A on povedal, no pokiaľ si pamätám všetky, čo som pil, naposledy si pamätám, že som pil vodku, ktorá sa volala Ilia Muromec a potom si už pamätám len ráno a strašne nasratú ženu. A tam môže byť veľa exemplárov. Vodky sú šelijaké. No, 50 000. No. Putin. Okay. Nie, že? Existuje aj taká... Dopočujú. No, to však by tam mohli aj opitých vystavovať. To by bolo ešte krajšie. Na čo tých poznajú?